No, takže dneska si natočíme tutoriál, ako rýchlo získať XPčka. Toto je Pajusová mapa. Tuto zadencujete. Tuto je vlastne timer 999 sekúnd. Musíte tu počkať. Ja už to mám teda otvorené, lebo ja už som to čakal. No, najskôr si zadáte tento kód, potom spustíte hru. Keď sa spawnete v modrom týme, tak pôjdete doprava hore, jak som ja išiel. A keď sa spawnete v červenom týme, tak pôjdete doľava hore. No, takže potom kód sem dáte 1616. No vlastne, ako pôjdete hore, tak tam musíte zadencovať, to ste videli. Dáte sem kód 1616. A teraz vlastne vám to začne dávať XPčka. Pôjdete na ziplineu. A môžete proste takto avkovať. Keby tento typeček tu není. Kamo, iba aj preč. Mám nervy. Kamo. Debil. A potom ešte, keď proste prejdete, vás teleportne sem a potom zoberte si to, vám potom ešte ukážem. Som zabudol, jak sa to volá, proste to sem nahážete. Bude vám to proste dávať XPčka. Mega dobrá mapa, odporúčam fakt. Proste, keď budete avkovať, ešte raz som z toho dostal proste 6 levelov, 10. Mega dobrá mapa proste. Fakt, že mega. No a keď sa teleportneme naspäť, tak teraz musíte tuto ísť. Tuto sú tie klingry, alebo jak sa to volá. Kde sú? Tu ich zoberete, tieto zelené, čo mám. No, a potom pôjdete proste tam hore. Tieto. Proste mňa to zabijajú, tieto, čo vidíte predo mňou. Tieto. Zoberete a pôjdete hore. A to tam budete hádzať a dáva vám to proste XP. Mne to proste, včera ako som to robil, tak ako som to tam hádzal, tak mne to dalo proste 300 000 XP. A to XP mapy robím skoro každý deň. A mám proste 186 level. A toto by bolo pre toto video všetko. Tak sa majte a čaute.